lepšie odvedené. Ale nerobil veci s tým, čo robil on s tým. To nie. A dobre to je, ty kokos, neviem, mužku som popapal. Ja nie, ja to nepodarím. Ne? Tak to keď tých 60 na tom ideš. Tu na ten, táto Ty tak zákon. netočil tuto? No, ja som sa najprv vyjebal skoro do toho stroma, napravo. A potom... Poj. Už to jak nechce páčiť. Hotovo. Ja triko zázdy poprave. Servis. To nech uhne na kraj. Uhni si na kraj! Svečka. Čo to?